Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď každý mieša kávu na inom konci Európy. Na niektorom z iných nešťastných koncov v Európy by som neváhal povedať. Oproti mne virtuálne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka SME, a ja som komentátor televízie Joj Harpáč OTS. Dnes to máme naozaj tak virtuálne. Ja som na ďalekom východe Slovenska, v Košiciach, kde práve stavajú pódium na veľký protest za zabíjanie Ukrajincov, likvidáciu demokracie, individuálnych ľudských práv a slobôd a všetkých týchto fajnových vecí. Peter je kde si pod Neapolom, kde má možno aspoň lepšie počasie, ale nie oveľa lepšiu vládu, ako máme my v tomto okamihu. Pozri, to sa ešte nedá hodnotiť. Pani Meloniová ledva nastúpila do úradu a ty by si jej hneď chcel kriudiť. Takže talianskej vláde by som neubližoval zatiaľ. Počasie asi máme pomerne príjemné na slovenské pomery. Ja to mám teda trochu inak. Ja mám rád, keď je pľušť a takých príjemných 13 až 15,5 stupňa, keď proste nemusíš si vymýšľať žiadne zámienky, prečo nejdeš von, pretože každý chápe, že chceš si doma sa zatiahnutým oknom a čítať si alebo pozerať futbal a tak. No ale je tu nejakých zdravých asi 25-26 stupňov, takže potom sa ešte, keď toto donahrávame, pôjdeme okúpať do mora, čo uznávam, že je pomerne príjemná vec. Máčať sa v slanej vode, odporné, šup šup domov, tu je presne ideálne počasie na to, aby si nemusel chodiť vôbec nikam. Ja som sa tiež len tak kratučko prešiel, sedím v kamarátovej firme, ktorá neprežila výdatnú covidovú pomoc a iné pomoci pre podnikateľov, ale stále je v nej internet. A je tu úplný kľud, takže môžem mudrovať od neho. A dokonca som si po ceste zobral aj skvelé depreso. Košická gastronomia v niektorých ohľadoch prevyšuje hlavné mesto. Hlavná ulica je naozaj plná skvelých podnikov a neviete sa pomýliť, keď si kdekoľvek kúpite napríklad kávu so sebou. Tak Peter, keď už sme hovorili o tej talianskej vláde, ona má podľa mňa jednu obrovskú výhodu oproti slovenskej. Ona nikdy netrvá dlho. Alebo teda málo kedy trvá dlho. No, vidíš, to nenapadlo mi v tomto kontexte uvažovať to takto porovnávať, ale áno, máš pravdu. Napríklad, chcel som povedať, že táto vláda, ktorú máme od roku 2020, už by sa zaradila v Taliansku medzi rekordérov, ale my nemáme vládu od roku 2020, my máme vládu od roku 2021, keďže si vďaka tebe pamätám, že je to 1. aprílová vláda. Tak vlastne má čosi vyše roka a pol, ale myslím si, že aj to by v Taliansku už by sa zaradila do tej polovice s dlhším mandátom. No a nezdá sa, že by vláda Eduarda Hegera mala už hneď zo dňa na deň skončiť, tak možno si ešte zo pár dní pripíše, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ja by som ten dátum s dovolením 1. apríl je inak úplne skvelý, že prezidentka nemohla túto vládu vymenovať v príhodnejší deň ako 1. apríla, lebo dátumy majú symbolický význam. Tento je úplne, že toto sadlo ako príslovečný, ako sa hovorí slušne, tej časti chrbta, kde to prechádza do nôh. Sedací sval? Na šerbel. Áno, ako sedací sval na šerbel. A dnes vidíš, máme ja som aj chcel iný dobrý dátum. Teraz si mi to pokazil, lebo že krásny oslý mostík samozrejme k dnešnému dátumu a dostanem sa k tomu, ale keď už si začal o tom 1. apríli, tak naozaj som si spomenul, a to už je veľmi dávno, prezidentom bol vtedy Ivan Gašparovič a SNS vládla so Smerom a z HZDS a vtedy pretlačili v školskom zákone, myslím si, že to bolo to povinné hranie hymien akože každý deň pred vyučovaním alebo niečo také. No a v parlamente to prešlo a zdvihla sa proti tomu dosť taká vlna odporu, takže sa prijalo politické rozhodnutie, že tak sa to asi nejako zabrzdí a zruší. A už nemali ako, hej, poriadne, lebo parlament už to schválil.
tak vymysleli takú fintu, že presvedčili Ivana Gašparoviča, aby im to vrátil do parlamentu, a on to vrátil s takým odôvodnením, respektíve jeden z tých dôvodov bol, že ten zákon mal byť účinný od 1. apríla a on teda vravel, že to je spojené so žartovaním a tak, a že by to proste tomu zákonu ubralo na vážnosti. Takže použili takúto kľúčku. Ale to naozaj len veľmi na okraj pre niekoho, koho by takéto kuriozity mohli zaujímať. Dnešný dátum je 28. október a málo kto si to asi uvedomuje. My máme dnes štátny sviatok, teda mám na mysli nás, občanov Slovenskej republiky. Ale to by nebola Slovenská republika, keby sme to neurobili celé nejako zvláštne, lebo asi sa mnohí zhodneme v tomto, čo vytvárame a počúvame tento podcast, že 28. október, respektíve tá udalosť, ktorú symbolizuje, to znamená vznik prvej Československej republiky, je absolútne zásadný historický zlom pre slovenských občanov a existuje mnoho dobrých dôvodov, prečo si to pripomínať aj formou štátneho sviatku. Dalo by sa síce namietať, že prečo by sme oslavovali vznik cudzieho štátu. Dá sa o tom úplne legitímne diskutovať, ja o tom rád diskutujem, ale rozumieme, prečo to tak je. No a roky sa tu o tom rozprávalo a stále sa k tomu nejako tí politici nemali, lebo aj keď chceli, tak zase už nechceli pridávať ďalšie štátne sviatky, lebo to trošku škodí akože ekonomike. Alebo nechceli vyškrtnúť nejaký iný, lebo by urazili, čo my máme, aké štátne sviatky, také nejaké absurdné. Deň ústavy napríklad by museli škrtnúť, alebo niečo podobné, čo by sa zase urazili fanúšikovia ústavy. Cyrila Metod. Vieš čo, s Cyrilom Metodom je to komplikovanejšie a to by sme sa vrátili k tej debate, ktorú sme mali aj minulý týždeň o tom našom pápežskom konkordáte. Vieš, lebo my máme rozdelené, že štátne sviatky a dni pracovného pokoja. Štátne sviatky sú zároveň dňami pracovného pokoja. Vieš, a to je vznik Slovenskej republiky a 17. november a deň ústavy a tak. No a potom máme tieto ako väčšinou cirkevné, ktoré sú aj dňami pracovného pokoja, ale nominálne, akože technicky, keď sa rozprávaš o tej terminológii, to nie sú štátne sviatky. No a tieto cirkevné v tej zmluve s Vatikánom, ktorú máme podpísanú, nepoviem ti z hlavy, ktoré všetky to sú, ale pomerne veľa z nich, a možno aj všetky, sme sa zaviazali, že budeme uznávať ako dni pracovného pokoja, ako my Slovenská republika, a to nemôžeme jednostranne vyškrtnúť. Akože asi by sme aj mohli, ona by asi neprišla, švajčiarska garda, vynútiť si tieto poriadky násilím, ale štáty zvyčajne chcú dodržiavať zmluvy, ktoré sami a dobrovoľne podpísali. No a teda long story short, pred rokom či dvomi vymysleli, že tak urobíme teda štátny sviatok, ale nebude to deň pracovného pokoja. Vieš, že aj sa povestný vlk nažerie, aj povestná koza zostane celá. Takže máme takýto štátny sviatok a ja si uvedomujem, že tí ľudia to asi mysleli dobre, ktorí to vymysleli, ale ja si myslím, že to je napríklad že veľmi nedobre. Lebo veď aj preto je to ten štátny sviatok a preto ich máme, že nie veľa, lebo s tým je spojený deň pracovného pokoja a ako spoločenstvo, keď sa na niečom takom dohodneme, tak tým pripisujeme nejakú váhu proste tomu, na čom sme sa dohodli. No ale keď to neurobíš kompletne, tak z toho bude proste nejaký hasafrask, nejaký zápis v kalendári, vyzerá to proste potom jak pamätný deň, ja neviem, požiarníkov alebo niečo podobné, pri všetkej úcte k požiarníkom, hej, ale proste štátne sviatky slúžia na niečo iné. Tak ja som z toho vlastne teraz taký, a prepáč, že už dlho rozprávam, taký, že zmetenou vykolajený, že na jednej strane aj rozumiem, prečo to má byť štátny sviatok, vlastne sa tým pádom aj teším, že to je štátny sviatok, ale som strašne mrzutý z toho, že to je taký nie štátny sviatok, čiže asi by som bol aj radšej, keby to štátny sviatok v tejto zmrzačenej a nebojme sa povedať zbastardenej podobe nebol. Ty si čo o tom myslíš? Ja si myslím, že by to mal byť plnohodnotný štátny sviatok, lebo keby nevzniklo Československo, tak to etnikum, ktoré tu žije, by
sa možno ani nebralo ako národ. Možno by to bolo naozaj iba nejaké minoritné etnikum v rámci Maďarska, že malo by to možno nejaké svoje folklórne súbory a ani by sme o sebe nevedeli, že sme nejakí Slováci, ani by sme asi nemali nejaký jednotný jazyk a ľudia z Malacík by si neúplne rozumeli s ľuďmi, ja neviem, Michaloviec. Lebo my sme dostali svoj štát zadarmo, ako povedzme si úprimne, že Slovenská republika by ani v rámci Trianonskej dohody, že nebola vznikla ako samostatný subjekt. Vďačíme za ňu Čechom, ktorí nás ešte navyše aj naučili naozaj v masovom rozsahu napríklad, že čítať a písať a umývať sa. A my sme ich za to patrične nenávideli, lebo nám tu prišli nejakí Čehúni rozprávať, že ako máme žiť a nám mudrovali, že ako sa to robí správne. A my predsa odjak živa vieme, ako sa robia veci správne. Že dodnes by sme tu mydlili barany, povedzme si úprimne, nebyť Československej republiky. A môžeme byť akýkoľvek hrdý na náš štát, ktorý nám tak nejak spadol na hlavu ako nechcené dieťa a dodnes nevieme, čo s ním máme vlastne robiť. Ale vznik Československa bol úplne zásadný zlom, že tento politický národ sa nejak sformoval a je stále v procese formovania, povedzme si úprimne. Vyspelé európske národy sa správajú inak, fungujú inak, ale máme aspoň šancu, že raz budeme mať naozajstný štát s naozajstným národom a naozajstnou vládou, keď budeme ešte 200-300 rokov tvrdo makať. Bez Československa by sa to nestalo. Vieš čo, ja inak, si dovolím. Veľmi zábava, že ja som dnes už nepriateľom dvoch národov, som si uvedomil. Včera som tu mal takú diskusiu a sme hovorili aj o týchto veciach. Ja som už nepriateľom slovenského národa a som aj nepriateľom maďarského národa. A naposledy na mňa aj dával trestné oznámenie príslušník maďarskej menšiny na Slovensku pre hanobenie maďarského národa, lebo som maďarský režim nazval fašistickým. Sice neviem, kde v tom hanobíš národ, ale dobre teda. A tento človek medzi iným mal taký facebookový status, že on neoslavuje výročie vzniku Československa, ale výročie viedenskej arbitráže. Keď teda Adolf Hitler daroval Maďarsku rozsiahle časti juhu Slovenska a slovenský fašistický štát to vlastne úplne v pohode akceptoval a ani sa tomu nejak zvlášť nebránil a s radosťou tie územia odovzdal, aby si tu uchovali slovenskí fašisti svoju vlastnú moc, aby mohli tomu zvýšku vládnuť. Čiže je to také, no, mne by sa už len páčilo, že keby to bol naozaj štátny sviatok, že by sme aspoň vytrolovali trošku týchto blbcov, keby nič iné. My tak nejak, ako keby sme nebrali dostatočne vážne svoju štátnosť, svoju históriu, svoje korene. A to je jeden možno aj zo základných problémov, v ktorých sa zmietame. No počkaj, to si sa trošku podľa mňa zmietaš aj ty, prepáč, že som taký vulgárny. Lebo tak, že by sme si nejako strašne vážili svoje korene, to aj neviem, či by sme vlastne mali. Hej? Lebo veď aj ty si sám povedal, že predtým, teda nebyť tej republiky, tak naše korene by nás viedli k tomu, že by sme tu tvojimi slovami dodnes mydlili barany a tak. Čo ja zase nie som až takýto skeptický voči nášmu milému národu, je pravda samozrejme, že tá emancipácia v Československu to proste bola dramaticky rýchlejšia a rozumnejšia. A súhlasím s tebou, že mali by sme mať štátny sviatok, ktorý to nejakým spôsobom reflektuje a mal by to byť naozaj istný štátny sviatok. Nie je takáto sprostosť, akú schválili v parlamente pred tým rokom či dvoma. Ale mám ešte jednu vec a vlastne tým chcem dokresliť, že aký som ambivalentný k celej tej udalosti, lebo ten postoj k 28. októbru slovenský najlepšie vynikne, keď ho konfrontuješ s tým, ako to oslavujú v Česku. Hej. Tam je to naozaj, že takzvaný ten štátny sviatok, vieš, ako každá republika hodná toho mena, má proste nejaký ten svoj jeden deň, ktorý naozaj oslavujú. Hej, že vo Francúzsku to máš samozrejme 14. júl, v Spojených štátoch, Deň nezávislosti a podobne. No tak Česi majú proste ten 28. október.
No a mne sa to vlastne zdá až nezdravé, hej, lebo oni akože oslavujú, že máme teda vznik nášho štátu a vznik nášho vlastného štátu. A ja tak pozerám, že to zase odráža, respektíve tam je vidno, že z čoho pramenili tie konflikty v Československu, ktoré aj ty si spomenul, že oni ten štát brali proste ako svoj a dodnes sa na ňo tak dívajú, že to je náš štát. A oni vlastne aj dodnes, a to už sú naozaj, že 10 ročia, oni keď rozprávajú o Československu alebo o československých športovcoch, aspoň ja to vnímam proste cez tento povrch, tak hovoria, že naši, vieš, alebo že českí úplne bežne. Ja si pamätám, to bola nejaká relácia o nejakých olympionikoch československých, respektíve oni celý čas rozprávali českých a potom povedali, že a teraz už napríklad môžeme hovoriť o doslova československom úspechu a spomenuli tam Ondreja Nepelu, hej? To bol Slovák. To znamená, že všetko, čo urobili akože Česi, respektíve tak nejaké kolektívy, tak to bolo české, keď to urobil Ondrej Nepela, tak to bol československý úspech. A teraz ja nechcem nejak že strašne vyplakávať, ono to má do nejakej miery samozrejme aj logiku, ťažiskom toho štátu samozrejme, že bolo Česko, či už kultúrne, politicky, ekonomicky a tak ďalej, ale potom, ak je to naozaj české, tak my to nemáme vlastne prečo potom poriadne oslavovať. Vieš, že chcelo by to nejakú proste rovnováhu, podľa mňa, a štábnu kultúru z obidvoch strán. Že oni tým, že oslavujú naozaj technicky vzaté vznik iného štátu, tak tým dávajú najavo proste, že je tam vlastne niečo nezdravé. A už to asi znie trochu blbo, tak to ešte skúsim trochu vyvážiť tým, že na druhej strane mne sa veľmi páči ten spôsob, akým to oslavujú. Že má to naozaj v podstate až taký monarchistický nádych. Samozrejme k tomu prispieva tá majestátnosť Českého hradu a podobne. Takže toto všetko je pekné, ale podľa mňa dá sa rozumieť tomu, prečo Slovák z toho cíti aj istú pachuť. Je to ten náš komplex menejcennosti, samozrejme, že musíme sa vzbúriť väčšiemu bratovi. Ale ja by som to zhrnul tak veľmi jednoducho a hutne, pokiaľ nebudeme schopní si vážiť Československo, vznik Československa, tak jedného dňa budeme oslavovať vznik nášho uhorského kráľovstva. Temer nevyhnutne. Myslím si, že to bude logický dôsledok. Ale ešte sa môžeme pokúsiť oslavovať ten štát, ktorý založil Vladimír Mečiar. Ale to by som zase ja nemal veľkú chuť to oslavovať, lebo to, ako sa ten štát vyvíja, kam speje, to nie je úplne hodné oslavy. Čím by sme sa vedeli snáď premostiť aj k aktuálnemu dianiu. No vidíš to, ale podľa mňa, a prepáč, už premostíme, ale mám k tomu tu jednu poznámku, ale že podľa mňa sme povinní vlastne oslavovať vznik toho štátu, ktorý založil Vladimír Mečiar. Slovo povinný je asi strašne silné. Ako by som to povedal? Neviem, či si niekedy videl seriál Okres na severe. To je to taká brutálna komunistická agitka, úplne ikonická, ale ja ho mám naozaj strašne rád. On mi vlastne o fungovaní toho režimu povedal oveľa viac ako akékoľvek učebnice, ročenky a sociologické spisy. Hoci najmä tým, že ten film rozpráva veci, ktoré rozprávať nechcel. Hej, že ty na tom vlastne môžeš pozorovať tú propagandu a to, ako ten režim sa tváril, alebo ako chcel vyzerať. No a tam je taká jedna scéna, kedy sa súdruh Pláteník, to je tajomník okresného výboru, rozpráva s nejakým nespokojencom, bývalým družstevníkom, ktorý proste bohuje na to, že s týmito ľuďmi sa na tom vidieku proste nedá poriadne združstevňovať a tvoriť poľnohospodársky kolektív, lebo sú to kadejakí oportunisti a podobne. Alebo sa proste zle zachovali počas akože pražskej jary, čo v optike toho seriálu znamená, hej, že boli na tom liberálnom krídle a tak. A preto musela internacionálna pomôcť, teda výprava prísť pomôcť. No a súdruh Pláteník tam na neho tak zrúkne a hovorí, že no ale my s tými ľuďmi pracovať musíme. Nikto nám žiadnych iných nedá. A podľa mňa
toto do veľkej miery platí aj pre našu Slovenskú republiku. Ona má strašne veľa nedostatkov, ona má veľmi škaredý rodný list, ako ty si povedal, ale nikto nám žiadnu inú nedá. To znamená, že kým ju máme, túto Slovenskú republiku, tak podľa mňa sme povinní, povinní samozrejme nie v tom zmysle, že by na teba niekto mieril, ale nejaký morálny záväzok, rozvíjať ju, kultivovať a áno, pozrieť sa čestne, kľudne aj na ten spôsob, akým sa zrodila a že všelikomu sa to nepáčilo, napokon ani mne, hoci teda ja som bol ešte veľmi maličký vtedy. Ale no proste tak, takú to máme a treba s tým niečo robiť. No tak môžeme si aj tie, akože ten oheň, v ktorom vznikla, alebo to hnojisko, z ktorého vyrástla, čestne pomenovať a povedať, že vidíte, ako nám to dali a čo pekné my sme z toho urobili. Vieš, aj to dostali sa dá, aj to citróny, je príbeh. Dostali sme citróny, urobili sme mŕte odpornej limonády, ktorú nikto nechce piť, ale pokúsime sa zohnať cukor. Ja tiež cítim ako istý morálny, etický a občiansky záväzok, že dobojovať to tu až do trpkého konca a pokúsiť sa tú krajinu nejakým spôsobom kultivovať a posunúť vpred. Napriek tomu nikdy nebudem nadšený z toho, že vznikla. Ja som bol naozaj presvedčený federalista a myslím si, že na mnohých úrovniach nám to veľmi uškodilo. A práve v tých oblastiach, v ktorých my fungujeme, kultúra, média, hudba, film, divadlo, 5 miliónový trh je niečo, čo nedokáže uživiť rozsiahle dôležité oblasti života. Na tom 15 miliónovom by sa už fungovala úplne inak z podstaty veci. Slovenské médiá týmto extrémne trpia, že jednoducho je málo peňazí globálne v systéme na to, aby udržali dostatok médií na takej úrovni, ako by sme potrebovali, lebo nemusíme si ani našu vlastnú branžu úplne maľovať na ružovo. My asi vieme dobre, kde máme svoje nedostatky. Že ja by som to parafrázoval by som svojich irredentistických nepriateľov, ktorých ja si teda vyberám nepriateľov veľmi starostlivo a na týchto som obzvlášť hrdý, že niekto, kto sa volá Arpa Čoltes, je hungarofobný hanobiteľ maďarského národa a dokáže hanobiť maďarský národ vo svojom materinskom jazyku, ktorým je maďarčina. Čiže by som ich parafrázoval, že ja teda neoslavujem vznik Slovenskej republiky, ale oslavujem vznik Československej republiky. Ale bez ohľadu na to budem samozrejme robiť všetko preto, aby sa dalo normálne žiť v Slovenskej republike a opustím ju, až keď sa tu nebude dať žiť vôbec. Lebo však im to nedáme bez boja a zadarmo. V tom s tebou úplne súhlasím. Asi by som to povedal rovnako. A teda, aby sme už nejakým spôsobom premostili k aktuálnejšiemu dianiu, tak ľudí, ktorí sa tú republiku snažia zlikvidovať, ak už nie v tom zmysle, že by ju rozpustili, ale že by ju aspoň zdevastovali, tých je mnoho. Tento týždeň sme si mohli pripomenúť, že medzi nich patrí aj Robert Fico. Ja mu rád hovorím, že je protiústavný právnik od čias, kedy kandidoval na ústavného sudcu, ktorý som mu napísal, že on môže kandidovať iba ak na protiústavného sudcu. A tento týždeň sa to opäť potvrdilo, lebo neviem, či si zachytil, ústavný súd vydal teda rozhodnutie vo veci tých jeho dvoch referendových, respektíve jednej referendovej otázky, ale on navrhoval dve. No a ústavný súd povedal podľa mňa úplne samozrejmú vec, že tá ústavná otázka, teda tá referendová otázka, ktorá sa pýtala občanov na to, či súhlasia s tým, že vláda má bezodkladne podať demisiu, je v rozpore s ústavou, takže prezidentka vypíše referendum len s tou prvou otázkou, čo je, ako to bolo, či občania súhlasia s tým, aby sa do ústavy doplnil článok o tom, že volebné obdobie Národnej rady možno skrátiť aj hlasovaním v referende a možno je tam aj tá poznámka, že v parlamente, akože že to samorozpustenie. Čiže budeme mať takýto ďalší referendový hasafrask. Ja už teraz typujem účasť, takže no, neviem, či prekročí 20%. Tak nejak sa to asi bude hýbať. Samozrejme, že to referendum v žiadnom prípade nebude úspešné. A to podľa mňa ani nebol cieľ Roberta Fica. Jeho cieľom, on podľa mňa nie je až taký hlúpy, aby si myslel, že by prešla takáto referendová otázka.
musel vedieť, že prezidentka sa obráti na ústavný súd a podľa mňa musel na aspoň 92,3% vedieť, že ústavný súd to vyhodí von oknom, lebo to je naozaj perverzita, toto, čo on tam navrhol. Samozrejme, veď to bol napokon on, kto po vražde Jana a Martiny vysvetlil, že ulica nemôže odvolávať vládu. A zrazu sa domáha toho, aby ulica odvolávala vládu. Počkaj, tu budem k nemu oveľa čestnejší, teda čestnejší, veľkorysejší. Ty sa samozrejme si rovnako čestný. Len toto sa podľa mňa dezinterpretuje, tie jeho vyjadrenia, a často sa to robí. Ale to podľa mňa voči nemu nie je fér. Je pravda, že on už opakovane chcel skrátiť volebné obdobie parlamentu, ale naozaj to robil síce podľa mňa nie spravodlivými a nie ústavnými metódami, ale robil to konzistentne cez to referendum. Či už to bolo v roku 2004, ak si dobre pamätám, alebo teraz. Len pred tými, koľko je to, 4,5 roka po vražde Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej, on vystupoval proti tomu, aby bola vláda odvolávaná akože na uliciach, to znamená demonstráciami a tak. On nepovedal jediné krivé slovo, keď Igor Matovič vtedy avizoval, že bude iniciovať referendum o skrátení volebného obdobia toho Ficovho. Na to Robert Fico nepovedal jediné krivé slovo. To, že potom Matovič sa na to vykašľal, lebo on je príliš lenivý robiť niečo také náročné, ako je zbierať 350 000 podpisov, to je iná vec, ale Robert Fico naozaj nenamietal proti tomu, aby to robili hentým spôsobom, alebo aby v parlamente iniciovali vyjadrovanie nedôvery. To on nikdy nehovoril, že je na tom niečo nelegitímne. Hovoril, že je nelegitímne, keď sa to robí. On vtedy hovoril, že keď vláda dostane mandát vo voľbách, tak v podstate by mala doslúžiť a nikto jeho nemôže zobrať. Nie. A tomu naozaj krivdíš. Ja si to teda pamätám tak, že on obhajoval presne a veľmi príčetným spôsobom presne tú pozíciu, ktorú zaujal aj ústavný súd, že podľa súčasného ústavného stavu to vlastne ústavne ani nie je možné. Nie, on nič také nehovoril. To úplne nevyhovovalo. Nie, on hovoril, že je no možno nelegitímne, alebo proste, že on bol ako keby proti tej majdanizácii, by on asi použil ten výraz, že proste keď sa to robí prostredníctvom tohto typu verejného tlaku, to znamená na námestiach a podobne, ale on sa naozaj, že nikdy ani jedným slovkom nevymedzil voči legitimite skracovania volebného obdobia v parlamente, tak ako sa to vždy robilo, hej, tými 90 hlasmi, alebo nehovoril, že referendum je nejakou zvoľou. Akurát nič z tohto proti nemu nikto neaplikoval. Naozaj to referendum za skrátenie volebného obdobia, myslím si, že Žolt Šimon o ňom chvíľku rozprával ešte úplne na začiatku a potom Igor Matovič po tej vražde, on aj nejaké billboardy si dal spraviť, aj web stránka fungovala s jedným obrázkom, ale nič v tej veci neurobili. A keby robili, však Fico by na to asi nejakým spôsobom brblal, ale tiež by si bol istý, že to volebné obdobie skrátené nebude. No ale keďže to nikto nerobil, tak vlastne my nepoznáme jeho vyjadrenia v tejto veci, ale určite vieme, že sa voči tomu žiadnym spôsobom nevymedzil. Aspoň ja som si tým úplne istý a som ochotný sa staviť, že ak mi niekto takýto výrok nájde, že by sa vymedzoval proti možnosti legálne, teda toho skracovania, ale cez nejaké legislatívne opatrenia, tak povediac, alebo referendum, tak mu pokojne kúpim aj takú väčšiu fľašu jeho obľúbeného alkoholu, lebo podľa mňa nič také nepovedal. Teraz si ma veľmi nemotivoval, keďže alkohol nepijem. Môžeš si vybrať aj pokojne nealkoholický nápoj. Keď nebudem lenivý googlovať, pokúsim sa niečo nájsť, lebo určite je nejaký, teraz ty nezacitujem, ale je nejaký dôvod, prečo si to tak ja pamätám, že Robert Fico vtedy veľmi vysvetľoval, alebo teda bol veľmi presvedčený o tom, že keď dostane nejaká vláda legitímny mandát v legitímnych voľbách, tak v podstate iba ona môže sama odstúpiť a inak by ju teda nemali posielať na smetisko dejín. Ale môžem sa mýliť, môže to byť naozaj môj spomienkový pesimizmus, a môžeš mať pravdu.
Keď nebudem lenivý, skúsim pogooglovať a potom priznám trpkú porážku. Si mladší, tvoja pamäť slúži lepšie. Vieš čo, na toto si každopádne, napríklad... tu budeme mať referendum, ktorému sa napríklad... To je celkom zaujímavé, že keď prezidentka vyhlási referendum, tak to referendum bude musieť prebehnúť a keby medzi tým celý tento cirkus padol, aj tak bude referendum, alebo čo vlastne? No to referendum bude, ono nemá prečo nebyť. Teda jediný dôvod, prečo by malo nebyť... Výhľadovo aj ďalšie vlády by potom... Presne tak, že tam sa bavíš o doplnení ústavy, o ten článok, ktorý umožní skracovať volebné obdobie, či už referendum, alebo v parlamente, čo opodstatnenie nestratí bez ohľadu na to, či tá vláda padne, nepadne, či budú, alebo nebudú, pardon, predčasné voľby. Opodstatnenie by to stratilo v tej chvíli, keď by parlament medzi tým doplnil ten článok do ústavy sám. Čo sa môže stať? Čo je nepravdepodobné. Vieš čo, to som si teraz neistý. Tam je ešte, tuším, Tarabov návrh? Alebo... Je tam aj ten Tarabov, aj ten Kolárov návrh a oni, keď budú veľmi potrebovať, tak to tam vedia schváliť hoci ako, vieš, hoci kedy. Lebo keď oni budú tak naozaj to... chcieť... Skočím ti do reči, keď budú naozaj chcieť, tak neotvoria schôdzu Národnej rady 3 mesiace a dokážu rozpustiť parlament rýchlejšie. Lebo teraz si povedzme, že prezidentka vyhlási referendum, to nebude o 2 týždne. Kým prebehne referendum, to bude trvať celý ten proces, aj keby mal šancu byť úspešný, akože nemá, by určite trval dlhšie ako 3 mesiace. Keby sa poslanci rozhodli, že na 3 mesiace zablokujú parlament, na čo opozícia má dostatok výtlaku, aby ho zablokovala, tak prezidentka rozpustí Národnú radu a vyhlási predčasné voľby. Keby, ja viem, keby že tebe sa tento scenár páči. Keby bola vôľa toto presadzovať, teraz nejde o to, čo sa mne páči, ide o to, že keby opozícia myslela vážne, že chce skrátiť toto volebné obdobie, tak má na to v rukách veľmi jednoduchý nástroj. Vláda je menšinová, nemá väčšinu v parlamente. Kedykoľvek ju môžu poslať na smetisko dejín, keby chceli. Zjavne nechcú, pretože sa vždy zdá s tou menšinovou vládou niečo vyhandlovať. Zatiaľ to tak vyzerá. Dve poznámky asi k tomu mám. Jedna je tá, že podľa mňa ten trojmesačný scenár sa proste nikdy nezrealizuje práve preto, že keď už bude zreteľné, že tá opozícia na to má silu a chce to dotiahnuť do konca, no tak v tom okamihu už sa naozaj v parlamente nájde nie že 90, ale 150 poslancov, a respektíve politická elita, ktorá si sadne, dohodnú sa a vybavia tú celú vec asi tak za týždeň a pol. Naozaj, ja si pamätám, ako skočím sa... Skočím ti do reči, politická elita by sa musela dohodnúť s Igorom Matovičom. Politická elita sa v tomto vie dohodnúť aj bez Igora Matoviča, lebo na to ti stačí to naozaj, som sa že povedal, 90. Že 150 hlasov by sa na to podľa mňa nenašlo, lebo tí jeho verní by za to nehlasovali nikdy, ale ústavná väčšina by sa zaručene našla s tým súhlasím. No, čiže keď bude parlament, respektíve vláda v takom zamrznutom postavení, tak to urobia oveľa rýchlejšie a inak. To sa naozaj dá. No a že či to k tomu dospeje, to je... No to sa vlastne dozvieme ináč v horizonte asi mesiaca alebo dvoch, pretože ono to skracovanie volebného obdobia asi už niekedy na budúci rok prestane mať zmysel, hej, lebo čo ja viem, že trvá nejakých 5-6 mesiacov od rozhodnutia uskutoční predčasné voľby po ich samotné konanie. To znamená, že ak majú byť regulárne voľby vo koncom februára 2024, no tak už asi vieš, že keby si to niekedy na jar schvaľoval, tak čo, že skrátiš funkčné obdobie o 3-4 mesiace, to už nemá celkom veľký význam. To už tá vláda naozaj môže kúriť a svietiť aj tak. To znamená, že dozveme sa to v najbližších niekoľkých mesiacoch a teraz to vyzerá, že či už na rozpočte alebo na schopnosti sprevádzkovať parlament. Viem, že ty sa túlaš po východe, ale teda parlament máme teraz v takom veľmi zvláštnom stave, že on prerokoval pomerne veľa návrhov zákonov. O jednom sme sa ináč rozprávali pred týždňom. To bol ten Vetrákov návrh, že teda...
návrh ctihodného predsedu ústavnoprávneho výboru poslanca Milana Vetráka, ktorý navrhuje, aby vláda mala kompetenciu hoci kedy si vymyslieť akékoľvek daňové vratky na akékoľvek tovary v akejkoľvek výške podľa toho, ako si ona zmyslí. No, ten návrh bol prerokovaný už minulý týždeň, akurát sa o ňom nehlasovalo a presunulo sa to na tento. Prerokovali medzi tým ďalšie vlastne desiatky návrhov. Akurát, keď mali ísť hlasovať, tak zistili, že majú vraj takto. Oni dlho nehlasovali preto, lebo nevedeli sprevádzkovať parlamentné hlasovanie. A potom, keď už sa k tomu dostali, tak vraj sa udial útok hackerov na náš ctihodný informačný systém v parlamente. Takže to znova kompletne vlastne zrušili aj, ak som to dobre pochopil, rokovanie parlamentu ako takého. A presunuli to na 8. november, čo je, ak teraz pozerám, že je 28.10., tak je to pomaly 2 týždne, 10 dní, čo je pomerne dlhá doba na to, že mal by si byť v štádiu, keď ideš schvaľovať rozpočet a tam by vláda si mala byť pomerne istá, že ten rozpočet vie presadiť a teraz si ani nie je istá tým, či parlament vlastne bude mať tú vôľu otvoriť hociakú schôdzu alebo hlasovať o hociakom bode. No a tu, keď sa to zrúti, tak má naozaj vláda vážny problém. Ak sa zrúti rozpočet a pôjdeme v rozpočtovom provizóriu, tak máme obrovský problém všetci, podľa mňa. Nie len vláda a parlament. A uznávam, ja som teraz taký, že menej zorientovaný v aktuálnom dianí, keďže pomerne veľa kočujem, presúvam sa, stretávam sa s ľuďmi a trávim menej času za počítačom ako obvykle. Pritom toto je naozaj ideálne počasie na to, aby sedel človek doma prilepený k monitoru. Ale zachytil som aj ja, že neprebehli v parlamente nejaké veci nejakým podivuhodným spôsobom. Tie vysvetlenia nezneli veľmi vierohodne, povedzme to takto, že hackerský útok na náš parlament, to je, pokiaľ nemali užívateľské heslo NRSR 123, tak aj to si viem predstaviť, ale nejak mi to naozaj neznelo úplne uveriteľne. Mám pocit, že sa odsúva hlasovanie, pretože sa horúčkovito licituje, kto dá viac za aký hlas v tomto okamihu a čo ho dá viac. Len si myslím, že nakoniec tam jednoducho tí, na ktorých stojí a padá to hlasovanie, tak nakoniec si nejakú cenu vyhandlujú. A ešte viac ako toho, že sa neschváli rozpočet a pôjdeme v rozpočtovom provizóriu, sa desím predstavy, že aký rozpočet schvália poslanci. No. Lebo nakoniec budú musieť schváliť to, čo predloží náš minister financií všetkého a priľahlého vesmíru. A to bude možno najzaujímavejší štátny rozpočet v krátkych dejinách Slovenskej republiky. To je dosť dobre možné, ale zase niekoľko poznámok. Ja som si skoro istý, že rozpočet schvália. Ale to má strašne veľa vecí, ktoré s tým súvisia. Lebo to, že rozpočet schvália, neznamená, že ho schvália tak, ako ho preložil Igor Matovič, a že ho schvália tak politicky pohodlne, ako by si možno želal Igor Matovič. Pretože aj Robert Fico to úplne otvorene povedal, že veď dajte predčasné voľby a za rozpočet zahlasuje 27 poslancov Smeru hneď zajtra. To znamená, že tu sa bude vyjednávať, že kto a za akých okolností zahlasuje za rozpočet. A som naozaj veľmi zvedavý, ako to vyjednávanie dopadne, lebo už vidím, ako vyjednáva taký Eduard Heger. Ty si šťastný človek, keďže si zrejme nevidel jeho štatút tohto týždňový, kde znova tak akože plačlivo a z časti zase na druhej strane výhražne ukazoval na SAS, že neberte si ľudí za rukojemníkov a schválte tento rozpočet.
čo SAS podľa mňa absolútne nerozumne rozpráva, že á, veď my žiadny rozpočet nepotrebujeme, tá pomoc sa môže schvaľovať aj tak, lebo to je ten argument, ktorý sa hlavne používa, akože tie dotácie pre domácnosti, firmy a tak, vzhľadom na drahé energie. Ale podľa mňa toto je chyba, lebo oni sa nejak nechávajú akože zatlačiť do tej pasce, že oni sú tí, ktorí si niekoho berú za rukojemníkov. Ale to podľa mňa treba obrátiť na ruby a treba povedať, že ale veď to vláda si berie ľudí za rukojemníkov, keď trvá na tom, že rozpočet bude schválený len za podmienky, že tá vláda bude naďalej vládnuť, hoci nemá v parlamente väčšinu. Ten rozpočet môže byť schválený naozaj prakticky zajtra. Stačí, keď tá vláda povie a prislúbi predčasné voľby. Dobre, predpokladám, že tie predčasné voľby by si opozícia chcela nechať najprv schváliť a až potom by schválila rozpočet, ale v tomto by problém naozaj nebol. No a potom, čo sa týka podoby toho rozpočtu, samozrejme, že ty môžeš predkladať k rozpočtu pozmeňujúce návrhy, takisto ako ku každému inému zákonu. Rozpočet je výnimočný len tým, že on vlastne nemá prvé čítanie. Že keď ho minister, respektíve vláda predloží do parlamentu, tak on je hneď v druhom čítaní. To znamená, že vtedy už sa k nemu dajú pridávať pozmeňujúce návrhy. A oni môžu mať vlastne akýkoľvek rozsah, vieš. Tam s tým minister nemá prakticky čo urobiť. Keď poslanci tam ten návrh dajú a plénum ho schváli, no tak bude rozpočet schválený v podobe, ako si ho predstavuje parlament. Tam jediné... Počkaj, posledná... Ja viem, že... Konečne si sa dostal tam, kde som to chcel mať. Čiže to, aké pozmeňováky prejdú, bude závisieť od toho, ktoré hlasy sa podarí súčasnej vláde nakúpiť. A keď to budú tí obvyklí podozriví, ktorým hovoríme fašisti, tak by som si od tých pozmeňovákov nejak extrémne veľa nesľuboval. Alebo teda nič dobré. Ja som naozaj veľmi zvedavý. Záleží aj, že čo teraz myslíme pod slovom fašisti, pretože ak tým myslíme tých troch Tarabovcov, tak ono to nemusí stačiť. Je naozaj vysoko pravdepodobné, že konkrétne pri hlasovaní o rozpočte bude v pléne všetkých 150 vedomí a svedomí a koalícia bude potrebovať naozaj tvrdú 76, že to neschváli ani 75, ani 74 a tak ďalej hlasmi. No a keď už by nestačili Tarabovci, no a museli by načrieť do republiky alebo do obľúbenej prorodinnej strany Igora Matoviča LSNS, tak to už by podľa mňa tou koalíciou extrémne otriaslo. To už aj také flexibilné osobnosti, ako sú trebárs niektorí nominanti za ľudí alebo členovia tzv. Občianskej platformy OĽaNO, ich pružnosť už by mohla naraziť naozaj na limity a tam by sa to mohlo roztrhnúť. To znamená, že toto bude naozaj že problém. Bude to mať Igor Matovič podľa mňa ťažšie ako pri tom prorodinnom balíku, kedy mohol povedať a hovoril v zákulisí tým svojim ovečkám, že dobre, toto je naozaj že jediná vec a potom už nikdy naozaj s tými fašistami. A oni mu to akože nejakým spôsobom zlkli, ale... To závisí len od toho, aký veľký bagér použije. A vieš, tie flexibilné osobnosti sa budú ohýbať a potom sa zlomia. A už potom sa ani nebudú tváriť, že rebelujú. Ja som v tomto viac skeptický ako ty. Ľudia, ktorí sa už toľkokrát a tak významne ohli a napriek tomu, že verejne niečo deklarovali a potom urobili pravý opak, ja by som do nich nejaké že extra veľké nádeje nevkladal, že toto cez nich neprejde. A tu budú mať presne ten argument, že no, nemohli sme si zobrať ľudí za rukojemníkov, veď dôchodcovia mi nedostali dôchodky, učitelia výplaty, tak sme teda museli hlasovať aj s tými hnusnými fašistami. A potom sme sa umyli, dezinfikovali sme si ruky, vyplachli sme si oči ústa mydlom, ale museli sme to urobiť, chápte, robili sme to vo vašom najlepšom záujme, milí občania. Oni si to, my im to nebudeme veriť, respektíve sa im za to budeme vysmievať aj naďalej, ale oni si to sami pred sebou zdôvodnia a to je najdôležitejšie, že koľko si dokážu tí ľudia ospravedlniť sami pred sebou. A ja mám pocit, že oni si sami pred sebou ospravedlnia úplne čokoľvek, inak by tam už dávno neboli. Ja samozrejme... Aj poslanec môže vrátiť mandát a odísť a povedať, že nechce mať s týmto nič spoločné.
Samozrejme, úplne pripúšťam aj tento variant, ale skôr si myslím, že k nemu nedôjde a bude to tá koalícia, respektíve vláda, musieť urobiť nejako inak. A som naozaj, že ja sa teraz poriadne neodvážim predvídať, ako to dopadne, lebo to zamrznutie parlamentu teraz vyzerá autentické. Zdá sa, že aj v Richardovi Sulíkovi sa ako keby niečo zlomilo. Tu si nemôžem odpustiť trochu takú zlomyselnú poznámku. Richard Sulík bol cez víkend, myslím, že v nedeľu to bolo, v jednej relácii s Borisom Kolárom a tam Borisovi Kolárovi vyčítal, že hoci hovoria, že zahlasujú za každú, teraz už si nevzpomínam presne, akú pomoc, tak za tú pomoc Richarda Sulíka nezahlasovali. A Kolár mu na to povedal, ale veď ja som myslel, akože, že vládne návrhy, že za všetky také zahlasujeme. A Richard Sulík sa zatváril hrozne prekvapene a podľa mňa autenticky, že on naozaj s prekvapením teraz zistil, že Boris Kolár, respektíve vláda, respektíve koalícia, pri schvaľovaní zákonov prihliadajú na to, kto ich predložil a akú politickú dohodu s ním majú a čo z toho vyplýva. Takže Richard Sulík bol autenticky ako keby že sklamaný až nahnevaný na to, že Boris Kolár im nechce schvaľovať alebo dávať hlasy za ich návrhy a prisľúbil, že teda aj SAS sa teraz podľa toho bude správať. Čo mohli by sme mu to vyčítať, že je taký pomalší a že si pravdepodobne sedel na nejakom kábli, ale pozri, aspoň niekedy, aj keď už nie zavčasu, ak pochopí, že byť v opozícii znamená robiť zle vláde v zásade, tak to vytvára priestor na to, aby tá vláda, ktorá podľa mňa vyčerpala svoju legitimitu a svoj mandát a nemá ďalšie právo na existenciu, aby tú existenciu ukončila. Do veľkej miery je to naozaj aj na schopnosti Richarda Sulíka, respektíve SAS, pochopiť, čo sa v tom parlamente, v štáte a vo vláde naozaj deje. V tomto medzi nami ani nevie byť sporu. Ja som naozaj skeptický v tom, že sa nájde dostatok politickej vôle na dohodu o predčasných voľbách. Nemyslím si, že sa to bude uberať týmto smerom. Vychádzajúc z očarujúcej osobnosti koaličného lídra a ministra pre všetko a priľahlý vesmír, si myslím, že on osobne určite radšej pôjde do rozpočtového provizória ako do predčasných volieb. To súhlasím. Aj keď je to politicky veľmi krátkozraké, znamenalo by to v praxi, že možno sa už potom naozaj jeho hnutie ani nedostane do parlamentu po najbližších voľbách, aj keby boli v riadnom termíne. A ja tam mám stále tu. Nemáme na to dáta, nemáme na to fakty, nemáme na to dôkazy, ale ja to tak paranoicky to tak čítam, že to je v konečnom dôsledku to, o čo ide napríklad Robertovi Ficovi, že čím horšie, tým lepšie. On síce bude robiť spektakulárne politické show, v ktorých bude sa hrozne predvázať, že ako on likviduje túto vládu, ako jej ide po krku, ale v skutočnosti jemu vyhovuje, aby dovládla úplne až do konca. A bol by najradšej, keby tu bol na konci naozaj, že ja neviem, že hladomor, keby sa dalo, lebo vie, že potom tie najbližšie voľby úplne spláchnú akýchkoľvek jeho týchto oponentov, ktorí vlastne nie sú jeho, primárne to nie sú jeho politickí oponenti. To sú ľudia, ktorí ohrozujú jeho existenciu. On sa bojí o svoj majetok, slobodu a preto tak húžev na to bojuje. Čiže ja si myslím, že mu veľmi nezáleží na tom, že v akom stave preberie krajinu. Je si plne vedomý toho, že v čím horšom stave ju preberie, tým bude schopný produkovať ako keby, že rýchle a viditeľné výsledky veľmi jednoduchými opatreniami, tým, že on technicky dokáže spravovať štát, lebo to dokáže. Čiže keď bude veľmi zle, tak ľudia budú aj malé zlepšenia vnímať ako zásadné zlepšenia a budú sa dať urobiť rýchle jednoduchými opatreniami tým, že on na rozdiel od Igora Matoviča vie tú moc vykonávať, vie s ňou pracovať. Nemal by ju už nikdy mať, samozrejme, na tom sa zhodneme. On by
on by už nemal mať možnosť kandidovať ani na starostu vo Fekyšovciach so svojou minulosťou a prítomnosťou. Ale on vie narábať s mocou a to ja si to spomínam, že už počas volebnej noci som komu si vysvetľoval, že najväčšou tragédiou tejto krajiny bude, že Igor Matovič nebude schopný vykonávať moc a nebude ju ochotný pustiť. A vtedy ma mali všetci za blázna a všetci sa hrozne tešili, že určite je lepší Matovič ako Fico. Preto si myslím, že a týmto spôsobom môže uvažovať kde kto. Súhlasím, že nie Richard Sulík, pretože povedať v jednej vete meno Richarda Sulíka a slovo uvažovať je same o sebe sprostosť. Hej, ako, nemyslím si, že on dokáže, že je schopný niečoho, ako je nejaké strategické myslenie v politike. Ale myslím si, že napríklad u Roberta Fica je jednoznačná snaha uchovať túto vládu pri živote tak dlho, ako sa dá, pretože každým ďalším dňom bude o niečo horšie a ľudia budú o niečo viac nahnevaní a pôjdu voliť vo väčšom hneve a v tom hneve budú prijímať ešte nepríčetnejšie volebné rozhodnutie, ako by učinili dnes. A to pôjde len v jeho prospech. Vieš čo, tu ja sa ti už neodvažujem protirečiť. Už sme sa o tom rozprávali viackrát, že o nejakej akože základnej politickej logike a že proste nemôže opozičná strana vedome udržiavať vládu. Veď toto už sme predebatovali, že prečo? Akurát môže, len to tak nesmie vyzerať. No, akurát ono to tak vlastne bude vyzerať vždy, že to je to, čo ja dlhodobo vravím, že to sa vlastne nedá oklamať. Ale hovorím, nechcem to tu teraz rozoberať, už sme o tom namlátili kopu slamy. Skôr som mal takú, ani nie, že niečo povedať, ale skôr sa spýtať, lebo to je to, čo všetko, čo ty vravíš, je v rozpore s tým, čo hovorí aj časť novinárov, ale aj tá súčasná vládna elita, že Robert Fico robí vláde zlé a chce ju položiť a čo najrýchlejšie a najlepšie hneď alebo zajtra. Z toho dôvodu, že sa obáva o svoju vlastnú slobodu a do vyšetrenia jeho káuz. Vieš, a toto je ako keby v rozpore s tým, že teraz bude ešte rok a pol čakať, kým sa vráti k moci, lebo to, čo vravia, z toho logicky vyplýva, že potrebuje naozaj, že okamžite a za každú cenu tú vládu zlikvidovať a vrátiť sa hore, dosadiť tam naspäť svojich ľudí a nejakým spôsobom zastaviť vyšetrovanie svojej osoby. Čiže podľa teba sa Robert Fico teda, že nebojí, že ho teraz, keď to poviem tak vulgárne, strčia do basy? Alebo že už sa to proste nebude dať potom zastaviť? Ja si myslím, že Robert Fico mal naozaj, že možno že až panickú hrôzu, keď začala táto vláda vládnuť. A keď v konečnom dôsledku robila tá terajšia vládnúca garnitúra naozaj úplne nelegitímne veci, ako vykrikovala, že koho každého idú strčiť do basy, lebo o tomto politik naozaj nesmie ani teoreticky rozprávať, to je práca polície, prokuratúry a súdov, nie politikov. Ale ja si myslím, že dnes má Robert Fico jasno v tom, že si uchoval dostatočnú mieru vplyvu na procesy v justičnom systéme na to, aby sa nemusel obávať toho, že ho niekto šúpne do basy v časovom horizonte 1,5 roka. A v konečnom dôsledku v mnohých týchto veciach sa pretínajú jeho záujmy s najdôležitejším koaličným partnerom Igora Matoviča s Borisom Kolárom. Čiže ten, celá tá energia orgánov činných v trestnom konaní, ktorá sa nabudila po vražde Jana a Martiny, keď sa odbrzdil celý ten systém, keď nejaký politik nemal odvahu zdvihnúť telefón a zavolať prokurátorovi, že nechaj ho, to je náš človek. To vlastne po pomerne hrubých zásahoch Borisa Kolára toto celé vyšumelo. Dnes sme tam, kde sme boli, že v rámci polície, prokuratúry, súdov už zase nikto si nie je ničím istý a ja si myslím, že už tie telefonáty opäť prebiehajú. A tým pádom je sa vlastne už ani hľadám teraz nejaké slušné slovo, ktorým označiť túto mocenskú garnitúru a radšej sa teda vyhnem akémukoľvek prívlastku, ale vlastne sa vrátila súčasná mocenská garnitúra nielen na
domáce ihrisko Roberta Fica, ale začali hrať jeho vlastný šport, v ktorom je on ale naozaj že majster, a oni nie sú ani dedinskí amatéri, oni sú diletanti, ktorí to možno niekedy videli v telke, ale nikdy to nehrali. A ja si myslím, že dnes si je Robert Fico pomerne istý, že takýto krátky časový horizont už dokáže ustať, že to už naozaj nestihnú. A že to môže po ceste do nejakej miery pokrčiť niektorých jeho ľudí, na ktorých mu z nejakých pragmatických dôvodov záleží, no dobre, úplne ich to nezomelie a potom, keď bude mať zase vplyv na moc, tak im to nejak vykompenzuje, že nakoniec ich aj tak všetkých ochráni. Čiže podľa mňa pre ňoho je dnes politicky výhodnejšie už vydržať ten rok a pol. Samozrejme s tým, že bude musieť mať snahu vydržať ten rok a pol na slobode, ale to by som si ja už stavil aj väčšiu sumu na to, že na nej vydrží. A potom, keď bude mať opäť nejaký podiel na moci, tak si to uprace a dokonca aj splní svoj predvolebný sľub, že sa všetkým svojim nepriateľom patrične oplatí a bude im to vracať aj s úžemníckymi úrokmi. Tak to mne nešlo ani tak o to, že či on budúci rok a pol zostane na slobode. Pre mňa v tom jeho politickom uvažovaní skôr zohráva rolu, že či on sa toho obáva. Hej, vieš, že to sú trochu nezávislé veci, lebo ja myslím si, že už nie. Prostredia... OK, lebo ešte donedávna platilo, takto však ja sa nerozprávam o tom s Robertom Ficom, ale však všeličo sa v zákulisí natrepe, tak ja z toho trepania som pochopil, že on naozaj, ak nie má, tak mal veľký a veľmi autentický strach z toho, čo s ním bude, pretože on sa toho, no opäť trikrát počiarkujem, z toho, čo som počul z kadejakých trepacích kulárov, že sa toho proste naozaj veľmi obáva. Mohlo to pominúť, ja sa naozaj nechcem v tomto hádať. Veď práve toho vzkriesilo. Vlastne Robert Fico po ostatných voľbách bol politická mŕtvola a boli sme všetci presvedčení o tom, že konzumácia náhrady moci vo forme vysokokvalitných liehovín v krátkom čase zabíja aj fyzicky, lebo ako to je verejné tajomstvo teda, že on má kvalitné liehoviny rád a rozprávalo sa o tom po kuloároch, že sa dostával do veľmi škaredých stavov, že už človeku mohlo, ľudsky bolo chvíľami dokonca aj ľúto. A on sa úžasne zmobilizoval práve preto, lebo v ňom vyvolali tento pocit ohrozenia. On bol v podstate, keby sme ho brali vtedy, akože že on už bol de facto politická mŕtvola. A Igorovi Matovičovi sa podarilo, že vieš, akože on ako ten politický upír, už zakopaný v hrobe, sa bál toho, že príde ten Igor Matovič a ešte mu vrazí aj kôl do srdca, no tak z toho hrobu vyliezol a začal bojovať o život. Ale on sa spamätal, on je späť. Je to teda, zase je to už Fico 3-0, lebo bol ten 1-0, taký ten, keď začínal vládnuť. Taký hejsek, áno. Potom bol ten Fico 2-0, ktorý sa snažil tváriť trochu civilizovanejší a bol veľmi proeurópsky a teraz je tu Fico 3-0, ktorý je úplný dezolát, fanúšik etnocídy, genocídy, nepriateľ demokracie, nepriateľ právneho štátu, úplne otvorený. Ale on je v plnej politickej forme a myslím si, že teraz už z neho aj opadáva ten strach, že by mohol skončiť úplne zle a mohol by stratiť aj šancu na udržanie sa na slobode a návrat k moci. A o to je nebezpečnejšie. Čo ho nezabilo, toho len posilnilo v konečnom dôsledku. A ja si nemyslím, že neviem. Dnes môže mať reálny dôvod sa obávať nejakého trestného stíhania. Jednoducho, ja tam nevidím ten materiál, tie fakty, ktoré by k tomu smerovali. Keby tam reálne nechal... boli v trestnom procese použiteľné veci, pri tom, ako sa tu naozaj že zneužívali inštitúty trestného stíhania, aby si politici mohli robiť kadejaké bingo na internete, už by bol dávno vo väzbe.
Aj keby to bola nejaká sprostosť, pri ktorej by všetci vedeli, že ho za to nikdy neodsúdia, ale keby sa bolo čoho chytiť. Počkaj. Tu sa technicky musím poznamenať, že poprvé ano, ja viem, stále je obvinený a po druhé parlament znemožnil to rozhodovanie o väzbe. Ale on si to dokázal uhrať, že parlament znemožnil to rozhodovanie. To súhlasím. Tomu musím dodávať aký pocit istoty. Veď preto to bolo aj také dôležité to hlasovanie a veľa sme sa vtedy o tom dozvedeli, ako to funguje. V podstate aj o Igorovi Matovičovi, ktorému keď na niečom záleží, tak to presadiť naozaj vie. A tu na podľa mňa veľmi vedome urobil ústupok Borisovi Kolárovi a v tomto prípade zhodou okolností aj Robertovi Ficovi. Ja možno len takú polovtipnú poznámku mám k tomu, že neviem, respektíve namietal by som, že to, čo Roberta Fica nezabilo, toho posilnilo. A on teda naozaj v porovnaní s fazónou spred 10 rokov, keď si zoberiem také náhodné obdobie, tak naozaj nevyzerá posilnený. Pred tými 10 rokmi mal preferencie 45% a jednofarebnú väčšinu v parlamente. A naozaj, že svet mal v hrsti, tak povediac. No teraz sa proste šarpe niekde okolo tých 15%. Samozrejme, že tá forma je na to, koľko v politike preskákal, je vlastne stále obdivuhodná. Aj tá schopnosť naozaj vykonávať politickú prácu. Ale veď povedzme si čestne, no to už nie je proste akože Robert Fico 1 ani 2. A teraz nehovorím o tej podobe, ale o sile. Proste je to predseda 15% strany, čo samozrejme nie je zanedbateľná vec, ale je to 15% strana, ani 20, ani 30, nehovoriac o 40%. Proste tá jeho sila je oveľa, oveľa menšia. On to samozrejme nahrádza tým, že pôsobí čoraz v excitovanejšej podobe a loví v čoraz hlbších kanáloch, ale už to nie je naozaj ten starý Robert Fico, je to nejaký zombík, možno, že práve o to nebezpečnejší, hej, lebo už naozaj ide doslova cez mŕtvoly a hociaké akože morálne, nedaj Bože, vkusové zábrany sú mu úplne ukradnuté. No áno, paradoxne možno, že o to je nebezpečnejší. Ja som možno nešťastne formuloval, lebo samozrejme my nemôžeme porovnávať Fica v roku 2022 s Ficom v roku 2012, ale to je normálne, vieš, keď si špičkový atlét, tak v 30-ke podávaš nejaký výkon a dokážeš vyhrávať majstrovstva sveta a o ďalších 20 rokov povedzme, čo ťa nezabilo, ťa posilnilo, ale už nebudeš majstrom sveta prirodzene. Ako, áno, veď Robert Fico je v politike tak dlho, že keby bol kôň, už by ho podľa mňa poslali do párkov. Hej. Ako, jeho životný cyklus je nekonečne dlhý a bolestivý pre túto krajinu. Teda myslím politický životný cyklus. Samozrejme na úrovni fyzickej osoby mu prajem dlhý život a dlhé zdravie v zabudnutí. To vyzerá, ako keby sme dospeli k nejakej záverečnej zhode. Máš ešte niečo, čo treba povedať? Alebo už prišiel čas? Nadhadovali nejaké témy. Ja som mal takú jednu svoju srdcovú, o ktorej sa chcem zmieniť, lebo mňa nikdy neprestane baviť hovoriť, že ja som to povedal. Množia sa nám útoky na LGBT ľudí. Neustále niečo je, sem tam niekoho kopnú do hlavy a podobne. A reakcie inštitúcií sú stále biedné. A ja by som teda chcel povedať, že keď dobrý Ujo štát dokázal demonstrovať svoju hrubú fyzickú silu, keď napríklad poslal, že obrovskú bandu kukláčov do Penty, s tým, že tam v podstate nič konkrétne nehľadali, vedeli, že tam nič konkrétne nenájdu, lebo nech by si mysleli o Jaroslavovi Haščákovi čokoľvek, aj oni objektívne vedia, že nie je debil. Hej? Čiže keby skrýval nejaké hrozné krvavé tajomstvo, nebude ich skrývať v budove Penty niekde v Digital Parku. Keď tam Podľa v podstate poopierali tam o stenu nejakých zamestnancov, ktorí ich vystrašili na smrť. Bola to normálne hrubá demonštrácia fyzickej sily štátu, ktorá bola
trápna, nevkusná, zbytočná, nepatričná a mne sa z nej už vtedy dvíhal žalúdok, lebo takto sa to nerobí. Napokon, ja si spomínam už, keď Daniel Lipšic poslal pre Piťa, pre toho veľkého bratislavského mafiána, si po ňoho prišli vrtuľníkom, pričom je úplne jasné, že keby mu boli poslali predvolanie, on by bol prišiel na tú políciu, normálne na predvolánku. A keby po ňoho boli poslali, že dvoch policajtov peši v uniforme, aby ho predviedli, by ho boli predviedli. On by nezačal by po nich strieľať. To sú také tie teatrálne demonstrácie moci, ktoré sú robené pre médiá, pre davy, aby sa ľudia tešili. A to je spôsob, ktorým by štát svoju hrubú fyzickú silu využívať nemal, podľa mňa. Aspoň nie v právnom štáte, nie v demokracii. A teraz, keď je ideálny čas na to, aby štát ukázal, že ja mám tú hrubú fyzickú silu, ja mám monopol na fyzické násilie, sa to nedieje, lebo teraz by som očakával, že minimálne vo veľkých mestách na každom rohu stretnem policajnú hliadku v nepriestrelných vestách so samopalmi v ruke. Nie preto, lebo tam reálne budú chytať teroristov na ulici, ale aby každý, kto príde na ten nápad, že idem spáchať ja ako občan nejaké násilie, idem si to s niekým vybaviť, aby mal ten pocit, že tí policajti tam sú, sú dobre vycvičení, dobre vyzbrojení a keď nedaj Bože nahlas vypustí vetri, riskuje, že sa ten policajt zľakne a prestrelí mu hlavu. Teraz je tá situácia, keď štát to nielen môže urobiť, ale podľa mňa jeho psov povinnosťou to urobiť. Nejaké odstrašujúce opatrenia aspoň na nejaký čas, takéže jasne viditeľné, naozaj demonstrovať svoju silu a nedieje sa to. A ja si myslím, že sa to nedieje vedome. Alebo potom možno naozaj nemáme vôbec policajtov, ešte to si viem predstaviť a potom sme si, Peter, vybrali hrozne zlé svoje povolania. My sme mohli mať byť radšej, že gangstri napríklad, vieš, že aj tak by nás nikto nechytal. Čiže z tohto som hrozne nahnevaný. Toto úbohá, nemohúca impotencia štátu, keď sa udeje taká zlomová vec, ako bol prvý teroristický útok, ktorá je životu nebezpečná pre obrovské množstvo ľudí, úplne chabé reakcie inštitúcií a štátu vo všetkých ďalších takýchto situáciách. Ja si myslím, že sa rútime do takého maleru, o ktorom sa nám zatiaľ ani nesnívalo a ktorý som ani ja nepredvídal. A z tohto už začínam byť, že extrémne znechutený. Ja rozumiem, že máme ministra vnútra, ktorý by nemal byť ani... Rozmýšľam, že ani ministrom kultúry by nemal byť. A pritom to je ministerstvo, kde môže byť Natália Milanová a v zásade je to úplne jedno, pretože kým neurobi nič, tak je to v pohode. Hej. Akože kultúra je najlepšie bez ministra. Minister vnútra by nemal byť ani ministrom kultúry. No, ja tu mám jednu takú vtipnú, asi skôr radoby vtipnú poznámku k tomu ministrovi vnútra, pretože o jeho kompetencii napríklad, že veľmi pekne svedčí o tom, že Česi nám opäť o ďalších 45 dní predložili kontroly na hraniciach, pričom pán Mikulec, keď to neviem, kedy pred mesiacom zaviedli, to je vlastne viac ako mesiac, tak hovorí, a to je také krátkodobé, to je koordinované, to je všetko v pohode. No, nevyzerá, že by to bolo až tak úplne doslova v pohode. No a potom taká smutnejšia poznámka. Ty si povedal, že ako keby, že vedome tá polícia to robí tú svoju, no robí, vlastne nerobí, hej, že správa sa pasívne, alebo nevykonáva tieto demonstratívne opatrenia, ako ty si povedal. Ja by som ani tak nepovedal, že to je zlý úmysel, ale skôr asi slovo ľahostajnosť je úplne najpresnejšie, lebo tu ani z vrchu nejdú tie signály, to znamená od politických elít, hej, že by si v plnej miere uvedomili a dávali najavo, že si uvedomujú, čo sa presne stalo a že by dávali najavo, že si naozaj neželáme, aby sa to dialo a deje sa to proste voči gejom a lesbám, respektíve LGBTI komunite a neželáme si to. A polícia, keď nemá takýto signál z vrchu, tak vlastne vie, že kto to tam bude akože robiť, že policajný riaditeľ sám od seba. Ja si ani nie som celkom istý, či mu to príslúcha. Podľa mňa toto má ísť z vrchu od politických elít a toho sa proste nedočkáš. Policajný prezident by mohol,
policajný prezident by mohol, pretože je to, je to jeho job, aby organizoval aj policajné opatrenia, zvlášť keď je to bývalý šéf protiteroristickej jednotky, mohol by mať. Rozumiem, že on nemá jedinú praktickú skúsenosť niekde z terénu, ale veď chodil na všelijaké tie zahraničné semináre, školenia, čiže minimálne na teoretickej úrovni by aj policajný prezident mohol mať predstavu, že čo by mal robiť. Je to podľa mňa, ale všetko som aj hovoril, že impotencia je to zmes nemohúcosti, ľahostajnosti. Neprenášal by som to úplne na policajtov, ja som s nejakými aj hovoril aj o týchto veciach a oni si to veľmi dobre uvedomujú. Vedia, že tu vzniká problém, len policajt nemôže robiť to, čo on považuje za správne, ale to, čo mu prikáže jeho nadriadený. Čiže to nie je úplne tak, že všetci jednotliví policajti by mali v páži. Nie je im to jedno, nakoniec sa na nich tie veci zosypú, oni ich jedného dňa zavalia a sú si toho plne vedomí, ale politické vedenie zlyháva, že úplne, že kompletne, tak dôkladne ako vo všetkých ostatných oblastiach života. Len toto sa prejaví rýchle a škaredo. No, tak ja dúfam napríklad, že v tomto bode sa veľmi mýliš, ale počiarkujem tu slovo dúfam, lebo nedovolil by som si povedať, že si to myslím, že sa mýliš. Tie veci sa už dejú, zatiaľ to nie sú letálne útoky, ale to je otázka času. Že niekto nekopne do hlavy baganžov, ale vytiahne nôž a párkrát bodne. Alebo vytiahne znova zbraň a strelí. Ja už by som prešiel k dobrým správam. Nechcem dávať návody, ale ani nemusíš. Hej. Ako agresivita bez tak stúpala v spoločnosti, veď to sme všetci cítili, že ľudia sú stále viac nahnevaní a rozúrení a dokonca ani nemôžeme povedať, že sú vždy rozúrení úplne nelegitímne. Tu už veľa ľudí sa hnevá z úplne oprávnených dôvodov, že majú nárok sa hnevať. A keď sa ľudia dlho a veľmi hnevajú a potom ešte dostanú dôvod sa hnevať ešte viac, tak jedného dňa niekomu ustrali dekel, proste práskne kotol a urobí niečo šialené. A s tým treba rátať a štát sa tvári, že sa ho to netýka. Pri najlepšom teda. Ak to priam neschvaľuje, tak sa tvári, že je mu to ľahostajné. Už pred chvíľou som ti povedal, že je čas na dobré správy, lebo už by stačilo. No daj nejakú. Máš nejakú? Ja viem, čo je dobrá správa. No hovor. Podľa mňa to ocenia naši diváci a poslucháči. A ty úplne. Ale to si zobral mne moju, podľa mňa. Ospravedlňujem sa našim diváčkom a poslucháčkom. Áno, že na budúci týždeň už budeme sedieť obaja v tej hnusnej pľušti doma v našom útulnom štúdiu a budeme sa rozprávať takto, že z oči v oči. Áno, to si zobral z úst moju dobrú správu. Podľa mňa áno, tak minimálne ja to bude mať menej technických komplikácií. Nebude to mať tento časový lag, takže si budeme skákať do reči viac naživo a menej tak akože z nedorozumenia tohto časového. Ale áno, no, ukradol si mi to. Ja som chcel teda diváčky a poslucháčky potešiť, že budú mať o niečo kultivovanejší zážitok. A teda aj ja sa samozrejme teším do našej milej domoviny už proste z tejto krajiny s týmito ich šunkami, sírmi, pizzami a čerstvými potravinami všeobecne. Proste nedá sa to tu vydržať. Chcem ísť naozaj domov do pravej poctivej slovenskej krčmy, kde si napríklad môžem zapáliť. Hej, na to sa napríklad, že vlastne autenticky teším. Pre mňa je dobrou správou vlastne aj to, že keďže policajný prezident, bývalý šéf protiteroristickej jednotky svojho času pocítil krčovitú potrebu povedať, že náš prvý terorista mal na zozname aj niekoho z médií, koho on vníma ako novinára, aby všetci jeho pokračovatelia vedeli, že ktorú robotu treba dokončiť. Ty keď sa vrátiš na Slovensko, bude nás tu o jedného viac a tým sa štatisticky rozkladá riziko, že keď niekto pocíti potrebu dokončovať nedokončenú robotu prvého teroristu, že to budem ja, lebo úplne pokojne by si to mohol byť aj ty. Vidím, že ty máš dobrých správ úplne plné priehrštia. Tak ja som samozrejme rád, že ti môžem ja osobne takto zvýšiť pocit bezpečia, no, hoci za istú cenu. No už všetko má svoju cenu a ja teda dúfam, že minimálne do toho budúceho piatku nikto nedostane ten nápad, že
jeden z nás by bol dobrým terčom nejakého útoku. A že sa teda uvidíme my dvaja face to face fyzicky v štúdiu. Budeme sa môcť objať. Už nie, sa neviem dobre, dočkať. Nie, ja som dokonca nie. Doslova ako najvá. Nebuď homofóbny. Čiže tešíme sa aj na našich divákov a poslucháčov a... A na naše diváčky a poslucháčky ja už o týždeň budem, teda celý týždeň budem ako na ihlách. A ďakujeme každému, kto s nami vydržal.